Dobre, čaute ľudia, dnes vás vítam pri novom videu a ideme si ukázať, ako si moje škrečkovia rykli. Sa bojím. Tak, teraz som im dala jesť a už, jak jedia. Oni sú hrozne zlatí. Toto je Sivko, lebo je sivý. A to je Hnedko, ten je viac pokakaný. To je Hnedko. Čavec. Obidva majú byť chalani, len neviem. Jak je jeden dievča, ma picne. Ma picne fakt, keby bolo jedno dievča. Dobre. A ideme ich vyťahnuť, hej? Musím počkať, kým sa napapajú. To nie je dobrý nápad. Neviem. Je to tu všetko ošťa a osoru. Inak ohodnoťte môj plafón od 1 do 10. Ono, keď sa to zhasne, tak je to taká nočná obloha, hen tam sú nejaké znamenia, blablabla. Hen tam má byť moje znamenie. Neviem ani, kedy som sa narodila. Proste viem, že táto mi čas také hovoril, že hen tam je moje znamenie. Mesiačik, ten sa mi tam nejak moc neľúbi, ale však to je v pohode. No. Neviem. Ja som škorpión či váha? Ja neviem, keď sa neviem rozhodnúť, tak ja som proste váhavý škorpión. Ja neviem, či som váha, či škorpión. Buď som 23. oktobra, alebo 24. oktobra. Teraz neviem. Babka mi hovorí, že som 23. Dobre, tak čo som to? Podľa mňa váhy. Ale nechcem byť váha. Posledný deň váhy, potom už začína hneď 24. škorpión. Tak som asi váha. Neviem. Mama to vie lepšie. Mama proste vie, či som váha, či škorpión. Čumte na nich. Oni sa tam pretlačajú, kto dostane viac. Neštvíte ma, alebo zapnem blesk. Čo je toto? Ježiš, že som odfatila screenshot. Dobre. Že oni sú takí cute. No, obidvoch chcem to zaostriť. Ježiš, to sa mi nepodarilo. Čo papáte? Proste tá krása. Ale aj oni. Dobre, to je jedno. Hej, teraz dám strik, lebo proste ja musím počkať, dokým oni sa najedia. Ešte nepočkáš, ak oni keď budú stresovaní, tak ideme ich vyťahnuť. Tak mám ich ešte nechať nájsť. Strik. Inak, ja volám Sivka Dumbo občas, lebo však naňho. Však tie uši proste, taký veľký, to je malý sloník. Tento je proste normálny. Tento. Neboj. Toto je najväčšia cute vec na svete. Proste. Dobre, ty hej, ale ty ešte ostaň. Vôbec. To je také zlatý. Si zlatý, keď papaš. Taký obrý škrečok. Si aký. Jak morské prasa. No dobro, že inak to som im potom nachystala mostiky, nech sa mi výjdu. By si trúfali. Ale to sa podľa mňa nestane. A no, zasa papaš, to je milé. Lebo oni sa tu bili, tuto Sivko Hnedko vykúsal zadok. A tuto bol Hnedko aj Sivko a oni tuto chceli výjsť a potom, že dobre, to je moc vysoko. A tak som im tu dala, som mala ešte z minulých škrečkov. Tak som im tam proste to dala. Či nevylezu sami. A podľa mňa neviem, stane sa to, nestane sa to.
Inak tipnite si, koľko škrečkov som už mala. Tak tipnite si, koľko škrečkov som mala. Je to nápoveda. Jeden bol čierny. To je nápoveda. Fakt. A ďalší bol biely. Nemala som ich dvoch. Mala som ich viac ako dvoch. Ďalších nepoviem. Bye bye. A potom si aj tipnite, že koľko... Hej, čiže keď si tipnete, čo ja viem, poviem číslo, že 4. Čiže teraz si tipnite, že teraz máš 5. až 6. Hej? Ja nepoviem, či som povedala pravdu, či nepovedala. Dobre, čaute. Nie, to koniec videa, len ako čaute. Lebo proste ten strich bude dlhý. Dobre, už to povieš. Počúvajte, Dumbo si to... No, Sivko si to odkladá do tých líc a on vyzerá, keby bol džungársky. Kto by nevedel, tak džungárske sú proste roborovskí škrečkovia. Len proste sú úplne tuční a proste úplne tak vyzeral. Teraz to vyplúva v domčeku. Fakt krásny záber. Aha. Neviem, či to vidíte. Vidíte sa ten nožtek? On je cute. Bupni do kamery. Rob. Bup. Very nice. Idem pre čipsy, lebo to je hrozné. Toto je babkin mobil, hej. Ona mi to potom tak či tak prepošle. Ráda, jak ide rýchlo. Si to nevyšťal. To je rýchlosť. Zaujímavé. To je jeho jedlo. Ježiš, však nestíham sa ani otáčať, ja tak rýchlo, jak on šlape. Kde si? Kde si? On nabúral do toho a to drevo na ňu padlo. Chudáčik. Kde si? Kde je? Nie, že ho pricapím. Babko, nabúrala to drevo na ňu padlo. Nie, že ho prisadnem. Ježiš, to je rýchlosť, toto. O, vidíš. Kdeže si? Kde. Bacha je vypustený. Zavri. No poď si dať jahody. A už si bol zavrieť to auto? A jak šprintuje, to je rýchlo srdca, rýchlo sánka. Nedaj to na zem, lebo ti to zožerie. Nie. Prečo si dala tú krabičku preč? Ona tam bola naschvál, aby tam neprišla. On tadiaľ vedel prejsť. Sme Briti. Nevedel, keby tá krabička tam má byť. Ale ona tam bola. On si našiel inú cestu proste. Nakrčem ho, ja to tu nechcem. Nejakú vec, čo pevne drží. Natoč to na mňa teraz. Počkaj. Musí sa spamätať, že kde je vôbec. Predskovky pre Boha je truba. Už má oddych. Kde už sa nezmestíš, ty smrad. Žerie, čo má v lícach. Krásny záber. Už sa tady... Teba tam bodka. Už v živote nevidie. Jaké má tie vačky napchaté. Pozri sa, koľko jedla tam musí mať.
behať. No víš, to sa ešte zaujímavé. Ježiš, kde si? Zase má vodu, ty debil, čo si sa nenapil. No už končím, dobre? Dobre, čaute. Počkaj. Ale dám strich. A vyťahnem toho druhého. Si debil, on si sa podhrabal. Čo pomohlo? To je posekaný. Nejaký posekanejší, bro. Everybody say yo, yay. A kde je hen ten druhý? Chce natečeš? No. Kde je Sivko? No, hen. Ťa zabijem. Beží za ním. Na. To čo si tu natrusil? Bože, kde ste? Hnedko. Zatiaľ, ak si ma teraz naštval Sivko, ti urobím toto. Ja som si kúpila Sorbasters. Ja ho nechcem prečapiť. Nie, že ho stlačíš. Neboj. Hej ty, hnedko, debil. Pridaj, daj mi sa tú čiernu vec. No, sa vidí. Natáčaj to. Čo debil? Babi, podaj mi aj ten vrch, na keď ho budem naháňať, chceš? Jej! Daj to zatiaľ na hneďka, hente mi. Ja sa ho zatiaľ bude snažiť chytiť. Kde je? Kde je Sivko? Za skriňu vošiel. No.